Asi častejšie budem chodiť do Bratislavy, lebo tu ma len rozvážajú. Ďalšieho parťaka v aute, ktorého tu mám, tak je Andrej Varga. Andrej, ahoj. Čauko. Takže ty si po mňa prišiel na tréning, kde som točil Karinu Mozgajovú. No ideme na teba. Viem o tebe, že si sa pripravil na Arnold Classic. Áno. Nakoniec necestuješ. Nejdem, no. Čo sa stalo, prečo? Majo povedal, že bude lepšie, keď sa budeme sústrediť na svet. Na Arnolda kvôli aj tej nominačke, že je tam dosť málo času na to. Tak aby to bolo lepšie, tak si som nevypol tú navigáciu. To nevadí. Bude ťa počuť aj tak. To je dobré. Takže na Arnold Classic nejdeš, ale ideš na nomináciu na majstrovstvá sveta. Áno. Kedy to máte tú nomináciu? 20. a 21. Tuším, tak je to v sobotu, nedelu. Tam je Žilina a ten Poprad. Ty budeš v kategórii klasická kulturistika. 175 cm. To 175. No, keď sme sa rozprávali, myslím, že pred týždňom, lebo chodím do tej Bratislavy už pomaly jak na klavír, tak si mi vral, že tá hmotnosť tvoja je už takmer súťažná, je to tak? Môže byť, no. Mám tam navyše 2 kg, takže som v pohode. Nebojí sa, že neudržíš formu kvôli tomu, že tá súťažná hmotnosť, zrejme aj forma, je už takmer súťažná v predstihu pre tou súťažou v Poprade a v Žiline? No tak neviem, uvidím, ale tak nemám z toho strach, lebo dávam veľa jamináčov, aj glutamínu, tribulusu, kreatín, HMB, ektisterón, všetko čo mám od Nutrendu, tak všetko tam sypem, dávam. Takže malo by to podržať. Ako často trénuješ, prezrať mi? Tak trénujem každý deň okrem stredy a nedele, vtedy mám iba kardio, ale čo sa týka fitka, tak každý deň okrem tej stredy a nedele. A stredu a nedelu, ako vyzerá tvoj denný režim? Lebo keď máš tréning, tak trénuješ, keď tréning nemáš, tak čo, spíš? Ne, tak to čo ja na robote, tak porobím a tak. Život. Hej, spomenul si ten Nutrend. Akým spôsobom ty si sa dostal k Nutrendu, prezrať mi? Ja som sa dostal cez Maja Čambala, môjho trénera. Oni potrebovali proste niekoho, lebo robili tú novú kampaň na nové doplnky. Tak potrebovali niekoho, kto nemá také svaly ako Majo, kto je taký menší ako ja. Kvázi takého modela, čisto na to brucho a tak. Tak Majo im poslal moje fotky. Oni tam mali nejaké fotky nejakých chalanov a Majo im poslal nejaké moje fotky. Tak som sa im zapáčil, ma vybrali a tak s nimi spolupracujem. Podpísal som s nimi zmluvu od júla, takže tak, cez Maja. No a spomenul si, že bereš ešte doplnky výživy od Nutrendu. Keby si mal vyzdvihnúť jeden jediný doplnok výživy, ktorý by si vyzdvihol, ktorý je taký top z tvojho pohľadu? Podľa mňa ten ektisterón. Si myslím ja aspoň. Aspoň ten cítim ja tak najviac. No akým spôsobom cítiš ten ektisterón? Kvôli tomu, že my sme o tom písali už na webe, ale nemáme tam spätnú väzbu, myslím, že na kameru od tých ľudí, ktorí to užívali s výnimkou Maja Čambala. Tak ja osobne ho cítim tak, že dávam ho v tých cykloch kvázi, že užívam ho jeden mesiac mám pauzu, alebo teda tých 21 dní, tak mi to vystačí a cítim to tak, že keď ho nemám, tak tá sila, aj tá únava je taká, že citeľná, že úplne to tak cítim, ale keď ho dám, tak ja neviem, o 10 kg idem hore na váhe, akože hneď úplne. Tak aspoň takto ja cítim. Čiže ten tréning je jednoduchší z ektisterónu? Je, určite áno. Nutren má skvelé proteíny. Máš nejaký taký obľúbený? Ja mám obľúbený, ja dávam ten kolostrum, lebo viem, že kolostrum sa ťažko získava a je dosť taký náročný a akože ten sa mi páči najviac, čo má najmenej kvázi tých sacharidov, tukov a teraz tej príprave ho dávam. Tak ten kolostrum. Ale iba čokoládový, ja ľúbim. Ovocné napríklad ja nemusím. Keď si môžem vybrať, tak čokoládu. Vieš čo, čokoláda chutí aj mne. Ešte mám rád vanilku, ale to len kedy tedy a sem tam banán, ale to je fakt minimočné. Dobre, ideme za Majom Čambalom. Maja bude cvičiť chrbát a budeš trénovať aj ty? Ja mám dneska prsia biceps, trénujem aj ja. Takže pozrieme si aj tvoj tréning, niečo natočíme. Okay. Čo je pre teba najťažšie, čo sa týka prípravy na súťaž? Najťažšie, tak akože predtým som mal celkom inú prípravu, ako mám teraz. Teraz tam mám aj viacej počtov opakovaní,
takže je to také namáhavejšie, som skoro viacej taký zadýchaný, unavenejší, mám menšie prestávky, takže sa mi to trošku zmenilo oproti tým minulým rokom, takže asi tá strava mi problémy nerobí a viac menej ten tréning asi je taký náročnejší ako predtým bol, takže to. Majo je známy tým, že on trénuje vysokointenzívne tréningy, to znamená, že tie prestávky sú veľmi krátke. Šikanuje aj teba? Tak šikanuje stále, jasné. Ako vyzerá šikanovanie v jeho prípade? Kričí na teba? Lebo ja si ho neviem predstaviť, že by sa rozčulil. Dokonca bol som na tréningu, kde normálne takým ľadovým hlasom prikazoval Nikole Vajterovej, čo má robiť. No videl som, že ona nereptala, ale robila to, čo má. A tak Dana je akože dobrý, v pohode, ja to dodržujem, takže ja mám nejakú disciplínu a hlavne si treba stanoviť tie priority, takže ja viem, prečo to robím, chcem to robiť a mám nejaký cieľ, takže za tým idem. A Majo je v pohode, má ten pedagogický prístup, jak som to už spomínal predtým, takže je v pohodičke. To si vydiskutujeme a je to dobré. Pedagogický prístup znamená, že neposlušnému decku treba občas naložiť. A nie, ide o to, že Majo má skúsenosti dlhoročné, takže 20 rokov súťaží, takže je to tam a on vie, čo je dobré a čo nie je dobré, takže ja som s tým spokojný. Dobre. Takže je to v pohode. Ďakujem pekne za krátke interview, ideme sa pozrieť na to. Ja ďakujem. Takže tu je ten Ekdisteron, ktorý som spomínal, keď som viezol Igora Kopčeka k nám do činkárne. Tu je ten Ekdisteron.